Hey, zdravím všetky remonštra, pri mikrofóne Frankenstein a vítajte. V ďalšej hororovej hre, tentokrát SCP Containment Breach sa volá táto hra. With Box of Horrors. Box of Horrors je modifikácia do tejto hry. Pokiaľ nevieš, čo je SCP Containment Breach, je to... SCP je séria fanfiction, alebo je to séria vymyslených paranormálnych vecí, ktoré sú uložené v zariadeniach, v SCP zariadeniach. Teda dúfam, že to hovorím správne, ak ste nejaký fanúšek SCP série a viete o tom niečo viac, určite popíšte v komentoch. V podstate sú umiestnené v týchto zariadeniach, kde sú skúmané a takéto veci. Sú to všelijaké paranormálne, hororové a nadprirodzené veci. A SCP Containment Breach je hra spravená na motívy týchto dokumentov, pričom SCP Containment Breach hra je už pomerne stará, ale vec je, že táto hra sa neustále vyvíja. Neustále ju prerábajú, neustále ju vylepšujú, neustále do nej pridávajú nové príšery, nové potvory, nové SCPčka, ako sa volá SCP, tie jednotlivé stvorenia alebo jednotlivé veci sa nazývajú SCPčka, každé má nejaké špecifické číslo. A v tejto hre sme testovací subjekt, nejaký zločinec, ktorý namiesto toho, aby bol poslaný do basy, bol poslaný sem a slúži tu ako pokusná krysa. Vec je, že v tejto hre sa to malinko zvrhne. Containment Breach, presne tak. Jedno z SCP-čok sa dostane na slobodu a posrie celú základňu a nebude to príjemné. Dobre, poďme na to, dáme si novú hru, dáme si nejaké meno, dáme si... Franky za chvíľu chcípne, obťažnosť, euklid, normál, či môžeme save, ale permanentná smrť. Vec je, ako vidíte, je tu mapsy, čo znamená mapa sa vždycky každým prechodom touto hrou sa mapa mení. Tým pádom táto hra nikdy nie je rovnaká, nič nie je naskriptované a všetko, čo sa tu deje, je dosť unikátna vec. V podstate pri každom novom hraní sa vám mapa zloží, podobne ako treba v Minecrafte máte seed. Takže, poďme na to. Load map. Alebo start? Myslím, že start. Inak by the way ospravedlňujem sa za ten... za to, v akom rozlíšení bude display, alebo že tam budete vidieť horný riadok. Bohužiaľ, môj nahrávací program neberie... neregistruje túto hru ako exe hru. Takže musím to riešiť takýmto spôsobom, že to hrám vo Windows a tým pádom je tam vidieť ten horný okraj, čiže sorry za to, ale inak to nahrávať neviem. A sme tu! Toto sme evidentne v našej cele. Začína sa. Naša krásna šichta, tu máme záchodí, kde každé ráno masturbujeme, tu máme pekné mumivadielko, tu máme si čistivé zuby, by the way, zabudli nám dať kefku zmrdí, tu máme našu krásnu posteľ, ktorá vyzerá asi tak pohodne, akože kríže ma budú bolieť po zvyšok života. Ja som zabudol, my sa tu do dlhého veku nedožijeme, takže na čo nám je správna posteľ, všakže? Shit, všetko späť k tomu, aby som tu chcípol, ale nie, ja sa nevzdám. My tu nechcípneme, prežijeme to a dostaneme sa odtiaľto. By the way, táto hra má viac endingov, takže som na to zvedavý, akému endingu sa dopracujeme. Ak sa vôbec dopracujeme, pretože čo viem, čo som pozeral Markiplier, ktorý túto hru hrával pravidelne, lebo je to veterán tejto hry, tak... chcípa tam pomerne často, takže nechcem vedieť, čo sa stane mne, ktorý absolútne nemá šajnu čo, ktoré SCPčka robia, k čomu sa nemá približovať, čomu sa má približovať, prečím mám utekať, prečím nemá utekať. Jedine, čo vieme, je to základné SCPčko 1.7, niečo sa volá. To je tá... Oh, hello. OK, to je tá veľká kamenná figurína, ktorá funguje ako Weeping Angel v... Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid. Proste, že keď nebudem poslúchať, tak ma proste odstrelia. Absolútne žiadny význam, žiadnu hodnotu tu môj život nemá. V podstate sme len testovací subjekty, sme škrečkovia, nič viacej. Oh shit, Kriste, pane, mali by ste si dať dokopy repráky. Vôbec vám nefungujú a urvávajú mi uši. Chcete, aby som dostal infarkt? Vlastne máme to tak 10, že? Vy zmrdí, ináč máš peknú prdel. Čo teraz? Hele?
Here we are. Oh. Get in there and follow the instructions from the intercom and you'll probably be fine. 173, to je on. Object class Euclid. Toto je ten zmrť, čo funguje jak VP Angel. Pokiaľ sa na neho pozeráte, nemôže sa pohnúť. Pokiaľ sa na neho nepozeráte, veľa zlomila ves. Haha, no problema. OK, vec je, ako vidíte, mám tu určitý čas, dnes sa stmavne takto monitor. To znamená, že som blikol očami, to znamená, že musíte tu raz začať žmurknúť. A to znamená, že keď žmurknete, tak vás ten zmrť zabije. Teda, ak ste nie dosť ďaleko od neho, a tu ho máme. Aha! OK, chlapci, vôbec za... Class D, Class Dčka, Class Dčko znamená, že proste pokusní králici. Chlapci, ja budem stáť tuto za vami. Ak niekomu zlomí ves, tak vy budete prví dvaja na rade. OK, že vraj sa k nemu máme priblížiť. Fuck you, ja tam nejdem, choď prvý. Oh shit. Že je problém s dverami. Please maintain direct eye contact with SCP-173 and... Shit, shit, shit! Oh fuck, hello! Tak, a sme v sračkách, máme celú krásnu túto budovu len čisto pre nás. Máme celú túto krásnu budovu čisto pre nás, túto kolegovci si už pospinkali, tí majú zlomený vest, by the way, tam tá klasa SCP-čko 173, či koľkátka to je. Shit! What the fuck? Zabíja tým, že vám buď zlomí vest, alebo rozdrti lepku, keby ste to chceli vedieť, to som... Fuck you! Nope, ja už to padám. Inak, nič vám tu nepomôže. Pokiaľ stretnete vojakov, tak aj tí vás zabijú. Zabijú preto... What the fuck? Totiž to vojacko absolútne nezaujíma, že v podstate ste nejaký živý človek, že ste nejaké nadprirodzené stvorenie. Oni majú teraz za úlohu vniknúť do tohoto zariadenia, postrieľať a zadržať úplne všetky SCP-čka. A čo sa týka personálu D, čo sme my, pokusní králici? No way, hej, ty nám stojá cesta zastreliť, zabiť. Oh shit! Neviem, odkiaľ to padol a vyzerá to tak, že tu máme nejaké paranormálne stropné veco. OK, treba si dávať pozor na šachty. Jednu vec, čo vieme, že treba si dávať pozor na šachty, pretože z tých šacht môže vyliesť SCP-173. To je ten zmrt, čo láme väzy. What the fuck? Ešte len začína vrať túto hru a už sa z toho prdeli. Haló? Oh shit, myslíte, že je dobrý nápad prejsť cez túto sračku? Pretože evidentne z tých sraček vypadávajú mŕtvi ľudia. Haló? Pustite ma von! Pustite ma von, ja tu nechcem byť! Zavretý s tými psychopatickými vecami! OK. What the fuck? Tuto vec na zemi budem radšej obchádzať. Neplánujem, aby ma niekto stiahol do tej černej... Do tej čiernej mláky na zemi a spravil som na nejakú podobnú mŕtvolu ako týto vyzerá, takže im niekto doslova zožral ksichda. Boli tieto dvere predtým otvorené? Pretože ja mám taký pocit, že neboli. Oh shit. I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. I hope it wasn't me. Oh, krep! Tam ho máme zmrda. Pozrite sa na neho. Ako tam nevinne stojí. Ako také bábätko. Neviem, čo to má nakreslené na ksichte, ale vyzerá to jak píča. Holy shit. Dokedy sa na neho pozeráme, nemôže sa ponúť. Vyzerá, že je tam zaseknutý, ale v sekunde, ako budem mať najmenšiu pri... Čo to bolo?
OK, na nami sú nejaké šachty a nič podobné, takže evidentne by nás nemal zabiť. OK, túto vec budeme potrebovať, toto je evidentne, pokiaľ viem, toto je vec, do ktorej môžeme dať tieto papieriky, pretože tých papierikov, to sú vlastne dokumenty o tých jednotlivých SCP-čkách a tieto papieriky si môžeme dať do tohto clipboardu. To je zase vylepšenie pred tým v starších verziách. Sa mi len zdalo, alebo sa ten páchar pohol? Oh shit. Ten bastard sa hýbe. Fakt, že tu je nikde šachta, kde na nás môže... Dobre, baterky. Plynová maska, by the way, vynikajúca vec, ak sa plynová maska presne nasádza, myslím, že len na ňu poklikáme. Jo, a takisto sa dá dole, pretože sú tu určite miesta, kde ide plyn a v podstate ten vám o mnoho rýchlejšie dáva ako keby ten čas, kedy musíte zažmúriť oko. OK, otázka je... Nope, ja tam dole za tým bastardom nejdem. Tam je dostanený Kristus. Ako vravím, mapa je náhodne generovaná, takže vlastne v každom je, na túto hru neexistuje návod. Neexistuje, na čo by ste si... Haló? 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 OK, 4 dvere. Hen, ten, tyky, 2 špendlíky, vyletel čert z elektriky, Franky sa ho zlákol, na kolena klákol, en, ten, špendlík mu zlomil ves. Takže rovno. OK, jediná rada, ktorá v tejto hre asi existuje... Safe? Oh shit, nemáme kartu, jasné, musíme zohnať by the way karty, nejaké prístupové, aby sme sa dostali ďalej. Tento safe je NCSH, to je nejaká mašina, ktorá vytvára z jednotlivých predmetov nejaké predmety iné. Keď tam necháte v nej predmet, tak vás niečo vytvorí. A pokiaľ správne viem, tak pokiaľ do nej dáte kartu prístupovú, tak vám ju vylepší na vyššiu úroveň. Helies, helies, presne to potrebujeme. Presne to potrebujeme, aby sme sa odtiaľto čo najrychlejšie dostali. Oh nie, to je zase tam láka nazery. Haló? OK, dvere pravda, že pozaviedané. Shit. Takže jediná cesta, ktorá nás zostáva, je ísť na ľavo. Slova, čakám, kedy tam na nás ten páchar vyskočí. Ale tak našťastie nie je tu nikde šachta a všetky dvere sú pozaviedané. Nope! Haló? Tu je nejaký páchr, čo pred nami zavriete dvere? Hrá sa tu niekto s nami? Hrá sa tu s nami nejaké špinavé SCP-čko? OK, idem do týchto dverí, pretože to sú dvere, ktoré by mohli evidentne viesť nejakému novému SCP-čku. Oh shit. Oh shit, myslíš, že sme na niečo narazili? Zdraví, či narazíme na nejaké nové SCP-čko? Oh, zase potrebujeme karty, aby sme operovali tieto dvere. Shit. OK, takže zapamätať si Franky, sem sa vrátime. F5-ko, sevnem si to, pre istotu. Keď sme narazili na toho zmrda, ktorý láme väzy. Oh, shit, ale tuto bude. Tuto scénu si presne pamätám. Za týmito dverami je ten zmrd 100%. Oh. Ale potrebujeme kartu na to, aby sme to operovali. Takže sa k nemu zatiaľ nedostaneme, čo je dobré. Našťastie. Stále máme... jedinú cestu pred nami, takže... Hele! Object class... What the fuck is this? Ok. What the fruit? Čo to do prdele bolo? Neviem, ale podľa zvuku to má minimálne 4 tony. Ok, neviem, čo je toto. Fuck. Tie zvuky ma seriózne začínajú vytáčať. Hele?
Hele, ty těhlová blbá hlava s píčou na čele. Pre nasleduješ, ba? Počujem ho! Ten zmrt tu niekde je! Počuli ste také, jak keby ste prenášali nejaký kamen po betóne. To sú presne zvuky, ktoré on vydáva, keď je na blízku. A nikde ho tu nevidím. No jednoznačne, do týchto priestorov sa tuším tiež nedostaneme. Potrebujem kartu. Takže už druhé NPCčko, ku ktorému sa nemôže dostať, musí... Musím najprv nájsť kartu, alebo... Musím nájsť aspoň základnú kartu. Keď nájdem základnú kartu, tak sa môžem dostať k tomu prístroju, ktorý potom mení karty a tým pádom si dám najväčšiu kartu a tým pádom už budem mať prístup úplne všade. Oh shit, čo je preboha toto? Ten bastard tu niekde je. Haló? Idem to preskúmať sem, či náhodou nebude niekde tu. Oh fuck. Nič také sa nekoná, tieto dvere sa zavierajú, zmrdí! Dobre, dobre, a ideme do tejto miest. Že by bol za nami. Oh fuck. Niečo sa otvorilo. Nope. Vieš, že niekedy ten zmrd vie otvárať aj dvere. Dobre, ideme dovnútra. Ideme, čo sa stane. What the fuck? What the fuck? Čo? Ako som sa tu ocitol? Nope. Nope. No. Nope. Potrebujem kartu, aby sme sa odtiaľto dostali. Shit. No. Nope. Nope. Nope, alebo dotknúť sa tejto lepky, ja sa nechcem dotknúť tej lepky, neviem, čo tá lepka robí. No! Fuck! Well, čo je nám zostáva? Geronimo! LS, ako inak, chcipli. Subjekt D9431 bol nájdený pri SCP-1123. OK, takže nezomreli sme, boli sme nájdení, ako vykrikujeme: Nemal by som byť tu! A budeme podrobení psychiatrickému vyšetreniu. Aby sme zistili, akú personalitu si adoptoval? Holy shit, neviem, čo sa s nami stalo, ale jednoznačne, ne si píčko, budeme pokračovať až v ďalšej epizóde, takže... Dúfam, že sa vám prvá epizóda SCPčka páčila. Tak áno, už hitnite like alebo páči sa im button pod videjkom, prípadne subscribe, odoberajte kanál. Čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde SCPčka. Majte sa.